Priatelia, nachádzame sa na Banskom naučnom chodníku pri Novej bani a práve týmto nástrojom sa zvolávali baníci na prácu do výkopových jam, kde ťažili rudu, zlato a rôzne minerály. Tuto podo mnou sa nachádza jedna zo štvoľní, kde boli voľakedy spustení baníci. A vlastne týmto zariadením sa spúšťali dole chyble na rudu, ktorú oni dole vyťažili a vlastne ďalší robotníci ju vyťahli smerom na vrch. Nad celým pohorím ponad Novou baňou sa nachádzajú pozostatky po ťažení, rôzne pingy a rôzne diery, štvoľne, ktoré sú polozasypané až zasypané. A nachádzam sa zhruba v polke cesty a ešte vás zoberiem na jedno krásne miesto a to budete ešte len pozerať. Priatelia, som na vrchu, nachádzame sa na Havranej skale a týmto som zdolal ďalšie krásne miesto na Slovensku.